Ahojte, tak dneska ešte jeden unboxing z Pink Pandy. A viem, že ste už videli tieto produkty u iných influenceriek, ktoré si objednali túto limitku zo zahraničia. Ale ja som si počkala, kým bude dostupná u nás. A zobrala som si túto Joker paletku od Catrice, tak to sa premieňa. A vyzerá takto. A táto fialová je už na Pink Pande inak vypredaná, ale majú ešte, no teraz tam vidíte mňa, čakajte, dám dole tú fóliu. No, takže sa mi to podarilo. Sú to takéto krásne reliefy, nádherné farby. Podľa mňa sa s ňou dá dosť vyšantiť. Samozrejme som si zobrala aj od Essence paletky z tejto limitky Harley Quinn. A to je tá s modrými odtieňmi a červenými. A je tu teda aj biela. Toto srdiečko je nádherné. No a zobrala som si aj túto druhú. A inak tieto dve paletky sú už vypredané na Pink Pande. Ani sa nečudujem. A to sú zase také mauve, rúžové. Veľmi pekná paleta. No a tie obaly, proste to chcete do zbierky. Ďalšia nová kolekcia je od Catrice Seeking Flowers. A ja som zobrala túto paletku tieňov, ktorá je už tiež vypredaná, ale ostatné produkty z tejto kolekcie sú ešte dostupné. Ja ju asi nebudem používať, nechám si ju, lebo je fakt pekná. Ďalej som zobrala tieto dve lícenky Blush Crush. Jedna je taká dofialová, druhá je rúžová. A toto je odtieň 50 Pink Pop. A táto druhá je 60 Lovely Lilac. A myslím, že takúto ani nemám. Takú úplne do fialová. No a ešte z tých limitiek som si zobrala z tohto kvetinkového to je lícenka. Odtiene C01 Berrylicious a vyzerá takto. A z druhej strany máte takýto šteček a je to veľmi pekné podľa mňa. No, ďalej som si zobrala takýto toper na očné tiene od Catrice. Je to taký biely, trblietkavý. A neviem, či to je nejaký odtieň, ale tento sa ešte dá kúpiť. Čo sa už nedá kúpiť je tento lip oil na Pink Pande s vitamínom E od Catrice. Je taký do fialková. A neviem tiež, či to má nejaký odtieň. Asi nie. No, ďalej som si zoberala tento liquid blush, ten myslím, že tam ešte som videla, od Catrice. A táto zelená je proste úžasná s tou rúžovou. No a zobrala som si aj jednu očnú linku Jokera, túto fialovú. Nemám moc rada tieto štečeky, ale teda taká to je. No a ešte som balíčku mala mystery bag, ktorý som teraz otvorila od značky Rony. Tu mám kondicionér s hyaluronovým komplexom. Vôbec túto značku nepoznám, prvýkrát to vidím. A potom tu mám od NAM Carnival Eyeshadow Insert. To stále oni tieto. Odtieň Samba. No a ešte tu mám nejaké sérum hydratačné, toto som už mala aj minulé.
od Butters. No, takže Mystery Bag ma nejako nezaujal, ale teda tie novinky, limitky sa veľmi teším. Do komentáru mi môžete napísať, či aj vy ste si niečo uchmatli z tejto limitky. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber, či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.